Učitelia sa radi ako zúčastňujú takýchto vecí, ale majú jeden taký zásadný problém a to je ten, že je tých informácií mnoho a bezpečnosť, informatika ako taká, ale najmä informačná a kybernetická bezpečnosť sa neustále menia a oni nevedia, ako na to reagovať, čo majú učiť, akým spôsobom a podobne. Ako naučiť učiteľov učiť túto tému, to nie je len problém učiteľov informatiky a že nielen oni by mali vlastne sa tomuto zaoberať, ale sa tomuto môžu venovať aj iní učitelia. Tak toto sklbiť dokopy, informačnú a kybernetickú bezpečnosť, ako v tom trošku tak ako žiť. Chceme to odskúšať na primárne 20 učiteľov, ktorých odškolíme na 4-dňovom sústredení. Tým ukážeme, ako by mohla vyzerať takáto hodina. Tímoch si to odskúšajú, odprezentujú a potom na svojich školách odskúšajú si to na svojich žiakoch. Očakávame od nich potom nejakú spätnú väzbu a na konci vlastne vytvorenie takého modelu, ako by takéto niečo mohlo vyzerať.